intro. Čaute, vítajte pri ďalšom vlogu. Momentálne sa nachádzame v Brne, kde začína náš trip do Chorvátska. Dneska si ideme streliť tuto s chlapcami tréning. Bubu, užite si zábery a poďme na to! Daj! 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 Tomu ver! Tomu ver! Around the world, around the world. Oh yeah. Dawaj, dawaj, dobre. Daj! Tomu ver, ešte daj! Čaute, my sme sa už trošku presunuli do Murska v Chorvátsku, kde nás zavolali na humanitárnu akciu. Ideme aktuálne hrať spikeball, na to z Lukáša, tento už builduje. My sa teraz rozhodli, že ideme strieľať o to, kto z nás bude mať toto jedno kolo vestu zaťažovú na sebe. 5. Takže mám zaťažovú vestu ja. Vždy mám ja. Vždy tento challenge ja prehrám. Haut auf mein Gesicht, ich hab California Glow. Sie hat Light Blue Denim und paar kleine Tattoos. Ich hab ihr ganzes Herz in den Taschen meiner Jeans. Ja, sie schickt mir nur einen Ort und ich... Aby som vám teda priblížil, prečo na takomto výlete s chalami sme tuto v Chorvátsku. Tak je to preto, pretože nás zavolali na charitatívnu workoutovú akciu, ktorú oproti minulému roku obzvláštnili o Battle 14 atletov, ktorého sme sa zúčastnili a veľmi sme si to užili. Chcel by som týmto poďakovať aj Charlie za to, že sa o nás postaral, za všetky tie zážitky, ktoré máme s ním a teraz si už užite editík. Stala sa teraz taká situácia, že ideme s Tomášom proti sebe. Ahojte. Tomáš vyzerá byť vystresovaný. Ja? Áno. Tak kámo, sem proti majstrovi sveta, ty kokos, mám mega strach. Ideme si to užiť naplno, dúfam, že Tomáš má pripravené niečo dobré a dúfam tiež, že mám niečo dobré pripravené. Takže poďme na to. Ďakujem, že si videjko to pozeráš sem, my akurát cestujeme k moru, takže časť 2 sa už vári pre teba, Tominko tu strihá vlog jeho očami. Takže keby si chcel pozrieť, sleduj jeho YouTube kanál a vidíme sa pri ďalšom videjku, lajkuj, odoberuj, komentuj. Čau.